Zdravím všetkých videáskov u tohto videa z Minecraft serveru. Áno. Takže kúpil som si nový domeček za 12 FPS. Nevadí, dúfam, že vám to nevadí. Ne. Kúpil som si domeček, vlastne to je taká menšia vila za nejakých tých 3000. Normálne chcel 100, ale ja som zbil cenu na 3000. A teraz od neho hodinu pýtam, nech odstraníte furnejsky, lebo to je moja tá reska. Tak vám to ukážem. Tu máme takú mini spawnu, no lebo tu som z holkovej. Tu máme vchod a tak. Tu máme zatiaľ nič, tu čo ešte bude. Tu máme takú menšiu vypadovňu, tu sú to tie furnejsky a tu máme menší sklad s truhlami a telkou. Telka. Ja som chcel ešte pred videom spraviť to, že si zoberiem teba. Spravím z teba pár brikov. No, dám ich 12. Takže dáme si do inventu a ideme dorobiť schody. Ne, sakra, nemám to tu. Ja vlastne si zobrala teraz mi lopatku netreba. Which is motherfucker. Zoberieme slabý krumpáč, TP, VIOVA, alias, domček. Tak, spálne ma to na čopom, takže skočím sem a budem cúvať. Tak, dobre. A keď som chcel ísť noka, ale nevyšlo mi to, chcel som cúvať niekde tam, takže som mal ísť vlastne rovno. No nevadí, toto je všetko urobené s Creative modom, upozorňujem, nevyrobil som to ja, jak som povedal, som to kúpil. Takže, keď tu budú nejaké technické problémy, už som našiel jeden, niekde chýba sklo, nepoviem vám kde, vy ste to videli, aspoň myslím. No, asi ste to videli, že tu chýbajú dve skla. Buď to zničil omylom, alebo tam zabudol dať. Teraz neviem, ktorý je lepší variant. Ešte tu tak a tu tak. Tak, dobre, schody máme. Ešte sem. Tak. Sem. Vyšlo mi to. Nie je to najkrajšie, ale je to aspoň také a tu som plánoval dať glowstone, ale čo? Dám jej to späť, vlastne je to moje, ale tak, pokiaľ sa chcete opýtať, skade máš také dobré veci, alebo takú dobrú vec, jak sa dostali do môjho shopu? Jak si sa dostal do môjho shopu? Money, on mi zobral money? Ne. 1505 diamantov je tu postáko. Staráš? Moje. Ty tu máš sekund. To není dobré. A co ja s tím? Jako co tu dělal? Co jsem dělal? Ja natáčam a je to na videu. Dík hovno! Všetci ste to videli, že tu bola. Všetci vidíte v šope. Kúpila si kerotky a predala diamondy. Alebo aspoň kúpila. Money bought 3 diamonds for $1500 from you. Nemám karotky. Mám karotky. Jo, ona kupovala vít. Jo, a tam to není. Si natečej a mne to není. Jebena. Počkaj, lomitko warp.
Dobro, bazén, chovodnice, cobblestone, rendir, zdový dom, domeček, enchant, event, park of fail. Nechápem. Joha, 2. Boston Cover Grocery Shop. Dúfam, že tu nedali pizza. Pozemek. Hej, pozemek minový. Dík. Neboj. Ja to reknu adminovi. Dík. Nemám tu varbu nic a nevím, co tu dělá. Ten slop není dodělaný. Vulgárny. Ako je tu na videu, ale bude hovoriť blbosť. To nechápem, sorry, že ste to teraz museli vidieť, jak zdržiavam, ale úplne, že ty bože, jak sa dostalo do môjho nedokončeného shopu. Teraz tam musím dať vid. Ďakujem. Není dokončený, ale vypadni zo serveru. To mám celé natočené, takže keď bude, jak sa povie po slovensky, vy to určite viete, ja tu neviem, jak sa povie, proste naozaj písať, dej pokoj a vypadni. Ale môžeme ho a klameš, že si v ňom nebyla a pritom to mám na videu a klameš aj tak. Úplne všetci. Čo ja sem nežekal, že som tam, že som to nebyla. Ja si nebudem kúkať, ja proste viem, že to povedala to, že sa s ňou nebudem akože hádať. Proste to viem a za prvé píšu. Čo si vymýšľaš ty detko? Ja to kašľam. Ju udám na Mojang, na pôde Minecraft. Áno, aj toho som schopný. Počkaj, písať viem, okej. To je to prvé, čo ma zaujíma, Ako máte nedokončený shop a nechcete tam začať žiadnych ľudí, no tá, warp tam nemám, ty kokos, veci z toho brať nebudem. Chce vid, kokos, nech sa opýta, jej dám, ale že by žobrala zo shopu nemám, more. Ty diamanty predá za 1500. Kde si vid? Ale predávajú to iba za jeden, takže. Takže čo tu ešte chýba? Ty tu chýbaš, stone mám veľa. Iron veľa nemám, ešte k tomu 16. Redstone mám. Uhlie mám, gold mám, diamondy mám. Mimochodom, pokiaľ niekto pôjdete na tento server, alebo tu niekto ste, ukážem vám jednu tajnú vec. Chcete vidieť? Počujem áno. OK, vám to ukážem. Nikto nevie, že to tu je. Vidíte tento blok? Nejde na ňo kliknúť, není to tajná česta, jak ste pozerali. Pod tým je česta. A v tej česte darček pre vás. Keď prídete na tento server, alebo keď dosiahnem počet subscribov, každý z vás dostane po 5 týchto, alebo po 10. Takže potom, jak mi to vyjde, pokiaľ mi to vyjde, že pekne, tak dostanete každý určitý počet. Mám ešte 38, ale tu som, jak vidím, tak asi nedal. No, že sa mi zvyšilo 5, takže vidím, že to je blbosť.
Pokiaľ neviete, keď máte teda kde po invente robiť veci, stačí, keď zberete určený blok a čupnete pravým dvakrát, no ľavým dvakrát. A pokiaľ to chcete pekne roztiahnuť, držte pravé. Pokiaľ chcete zobrať, ľavé. Pokiaľ to chcete dať takto, tak jednoducho stačí držať ľavé tlačítko na myši. Keď máme ešte 8, dáme to sem, to sa nám nestačí. Zoberieme takto, takto, prejdeme po hornom, prejdeme po spodnom a skončíme tu dole. Všade by malo byť pravdepodobne 4. No uvidíme, jak nám to vyjde, jestli nám to vyjde na 4 alebo vyšlo nám to na 5. Prví dvaja, čo prídu, dostanú takto, takto. Teraz by vám mal vybehnúť môj Skype. Ten, kto si ma pridá a napíše mi jeho nick v Minecrafte, toho si pridám jak prvého a dostane toto, no proste keď tu sa objaví, že sa pripojil, dostane toto. No takto 10. Druhý toto a ostatný toto. Máme ešte svoje diamanty a to je 20. Takže tam tie diamanty som si veľmi šetril, som tu aspoň 5 týždňov. Hrajem na servery a neustále ťažím. To sú blbosti. Vidíte, aké zničené ten krumpáč so silkačom a tu Fortune 3. Takže toto je vlastne pozvánka a zároveň let's play na hru Minecraft a pozvánka na server, jak sa volá? Sakra. Ja to zistím. Survival Biomes. Ostatok neviem. Takže máme mŕtvičku. Pardon, ľudia, som unavený. Celý deň, prvý deň v škole je ten najťažší v živote a ostatné sú ľahké, pokiaľ sa vám chce učiť. Mne sa nechce. Takže rozhádžem vajíčka. Dúfam, že padne slepka, alebo dúfam, že sa nebuchne do zeme. Ok, slepka, dve slepky. Tretia slepka. Mám kúsok lagy, takže to možno nevidíte, že tie slepky idú, ale no, že tie slepky proste. Oh fuck. Že slepky proste vypadnú. Dobre, teraz nevypadla a tu máme ešte vajíčko. Ne, tak nič. Ešte tu nám urodili vajíčka. Čiže ja mám zvuky na minimum. Dávam zvuky na minimum, nech počujete kúsok viacej mňa. Takže aha, tu je to prase. Tie slepky sú extra rýchle. Takže pozvánku by stačilo a ideme na normálny let's play. Wow! Takže tu na kamoš zasadil veci. Ja vám iba chcem ukázať, jak to tu vyzerá. Tu máme takú divnú farmu. Môžete s nami bývať, pokiaľ to ten kamoš schváli. Možno poznáte, volá sa Feiras a na YouTube sa volá Breakos. Neviem jak ďalej. Tu je môj house. Je síce malý, ale pekný. Tu je kamarátov house. Pokiaľ by som vám nechcel ísť tu hore, alebo tam potom a tam tak pôjdete proste na špongiu a vylezete hore. Takže tak. Tá druhá cesta je, že pôjdete tade potom tu na. Pôjdete tade otočku a tade dvermi. A tretia cesta je, to som mal si urobiť jak druhú cestu, je táto. Pôjdete pekne sem, ale tu ne je ten. Takže, počkaj, ja som zabudol povedať čam pozdravete ľudia. Počkaj, bodka. Takto. Takže nech pozdravia ľudia. Tu je ďalšieho kamoša ten. Počkaj, ja to vlastne nevidím. Aký máš? A nebude to reklama? No, neviem, ale ja mu to napíšem. mr.queus.tom.lp. Tu má kamarát house, on má zase takýto veľký. Tu na nič nemá, on má všetko tu dole. Fuj, pardon.
Jaj. Kde ja mám jedlo? Takže tu má on taký väčší sklad. No, má väčší než ja, aspoň myslím. A tu má vypekačku. Takže tu pekne otvoriť truhlu, myslím, že to je trapet, podľa toho, čo vidím. Jo, je to trapet. Z tejto truhly to pôjde sem. Z tohto sem. A z tohto sem do tej. A minimálne, keď už toto bude plné, no tak to pôjde z tej do tej. Ne, čo ste, klamem. Tieto dve horné truhly majú v sebe určité bloky na vypaľovanie. Pôjdu sem. Toto truhla má v sebe uhlie. To uhlie putuje do nich. Lebo uhlie nemôžete dať sem hore. Vidíte, v tom je. Tu není uhlie, ale v tom je. Takže tu dajme tomu, máte diamond ore, nemáte krumpač. Takže dajte sem diamond, on vám to pôjde sem dole a potom vám to pôjde sem dole už vypečené. Jak vidíte, je tu sklo a tu není. Takže pokiaľ ti to Kubo nebude vadiť, zoberiem si sklo. Takže ideme do homu. Kde? Som mu povedal, že mu dám jedlo, no tak mu predsa dám, ne? Pardon. Sú všetko hovorenia mi je na nič. Doslova. Zjeme mrkvu a ideme vám ukázať ešte tu na. Tu budeme mať potom enchant roomku a tu mám svoju postielku. Tak. Tu mám netherwarty, už jak vidím sú veľké a tak. Ty si počkaj toho. Takže tak, a máme tu sklo, ja vlastne okno nepotrebujem, ja dýcham cez dvere. Toto je reska Ferasa, jak som vám už hovoril, takže, ježiš, pokiaľ ste sa opýtali v duchu, alebo mi chcete napísať práve do komentu, že prečo som nedostal fall damage. Za prvé, je tu anti-plugin na fall damage, no, není tu fall damage, tak som chcel povedať. Ja taký lebo natáčam. Takže ja mu to skôr vrátim, keďže nepotrebujem. Dúfam, že vám tie lagy moc nevadia. Že hrám na 12 fps, ale mňa to moc nevadí. Som zvyknutý z 1.6.4 a menej. Áno, 1.6.4 som hrával, ale nejde mi, mimochodom. Vyšla nová verzia Minecraftu, volá sa 1.8. Pokiaľ neviete, čo to je, tak si kúknite www.mojang.com. Tam máte všetky aktuálne informácie o Minecraft 1.8, čo sa s ňou deje. Není tam dorobený jeden skin, takže váš skin všetci budete mať ten istý, nech si dáte hociaké meno, aj Steve. Ja ale natáčam. Kašľam na to, nebudem odpisovať, pri videách sa predsa nemôžem odpisovať. Ako odpisovať fanúšikom. Takže odpisovať fanúšikom sa má, ale pokiaľ ste fake a bodačo. Ja budem hrať vždycky pod týmto skinom a... Ty kokos, pardon ľudia. A pod týmto menom. Pokiaľ pôjde niekto pod môj skin, no meno. Takže ja si ho nájdem. Tu sú moje hlavy. Takže dúfam, že sa vám tento diel páčil. Pokiaľ nechajte like. Pokiaľ nie je koment alebo dislike. A pokiaľ veľmi, tak subscribe. Čaute a zdravím vás Steve. Vlastne Gabriel. Čus.